kapelu Premeny sme tu v Novom meste nad Váhom mali mať na koncerte už v júli, ale stala sa... Taká nepríjemná záležitosť. My sme jednoducho niekde na potulkách svetom alebo na potulkách po Novom meste chytili COVID a zistili sme 2 dní pred vystúpením, že sme pozitívni v tom najnegatívnejšom zmysle, takže museli sme to zrušiť. Boli také prejavy, že sa nedalo ani hrať, ani spievať, takže jednoducho sme to museli zrušiť. Preto na svoj druhý ohlásený koncert... Chystali sme sa, lebo veď keď sme vtedy vypadli, tak jednoducho sme si museli docvičiť, čo sme plánovali na dnešné vystúpenie. Potom sme prekopali repertoár a teda dali sme aj z jedného, aj z druhého programu nejaké pesničky, čo sme mali pripravené. Tam, že sa kam podeli, láhavý bol, no že nič sa nezmení. Posud sotva napraví, odviel nám čas, o čom sme snívali. No, odohráme naše obľúbené čechomorské, alebo teda folkové pesničky, odohráme niečo zo 60-tych rokov, odinterpretovať, doplnili sme to aj novými skladbami. Hela Vrtichová si tam naspievala 2 také novšie, s ktorými sme zatiaľ nevystupovali, tak verím, že sa budú páčiť poslucháčom. Je to z tých čias, keď ona bola aktívna speváčka, ešte v tých svojich, nechcem povedať, že celkom začiatkoch, ale v tom, by som povedala, na vrchole slávy, tak si tam zaradila pesničky, ktoré vtedy spievala. Sú veľmi pekné, chlapcom sa páčia, lebo sú hudobne veľmi dobre zaranžované, tak verím, že sa budú páčiť aj poslucháčom. Ďalší najbližší koncert na námestí bude na nádvorí Galérie kresleného humoru a zahrajú Blue Note Jazz Band. Radovan Masár, Televízia Pohoda.